Opäť vás pozdravujem z hotela Kempinski Palace v Portoroži v Slovensku. Pre tento rok som si ako posledné nechala video, v ktorom sa budem venovať jedlu. Jedlo, ako viete, je to, čo nás v každom hoteli vždy chytí za srdce alebo naopak nechytí. Ako viete, ako som už spomenula v predchádzajúcich dvoch videách, ktoré som už tohto hotela tento rok pridala, sme naozaj nadšení a jedlo je úplne vynikajúce. Každé ráno sa tu začína raňajkami v historickej časti hotela v reštaurácii Crystal Hall. Jedlo sa podáva každé ráno od 7 do 11 a musím povedať, že jedlo je vynikajúce. Ak by som mala povedať nejaké negatívum, tak by som povedala, že čašníci sú super, avšak bolo by fajn, ak by prestierali stoly, ak nejaký host odíde, keby začali hneď automaticky prestierať stôl pre ďalších, pretože aj nám sa stalo, že prišli sme, stoly boli prázdne, avšak nebolo pripravené prestieranie, ale inak boli čašníci milí, ústretoví, takže toto len také malé negatívum, pretože mnohí mi píšete, že hovorím vždy len pozitíva a čo tie negatíva. Takže teraz hneď hovorím na úvod negatívum. Čo sa týka jedla, tam naozaj sme nemali ani jedinú výčitku, žiadne negatívum, pretože jedlo bolo vynikajúce, chutné, bol výber obrovský, takže myslím si, že nikto nemôže povedať, že by si tu nemal z čoho vybrať. Dokonca, a to je super, ak máte nejakú intoleranciu, tak aj práve pre týchto ľudí, ktorí majú nejaké intolerancie, tak je tu zvlášť kútik s jedlami pre nich, čo si myslím, že je úplne super. Na raňajky tu nájdete veľké množstvo čerstvého ovocia. Ovocie je krásne, čerstvé, chutné. Hlavne teda chutné, chutí naozaj vynikajúco. Takisto aj zelenina, veľký výber ovocia, jablka, broskyne, hrozno, figy, naozaj každý deň tam bolo toho toľko, že človek nevedel, čo si vybrať. Takisto veľké množstvo sušeného ovocia, rôzne džemy, med, sušené oriešky, naozaj človek nevedel, čo skôr si dať. Takisto veľký výber cereálií. Čo sa týka teplého bufetu, tak priamo pred vami kuchár pripravuje jedlá z vajíčok. Môžete si vybrať omelety, miešané vajíčka, naozaj čokoľvek si poviete. Takisto palacinky pripravujú priamo pred vami, wafle, vy už si sami vlastne len naložíte, čo si chcete k tým wafliam alebo k palacinkám dať. Takisto teda pečivo, rôzne bagetky, rožky, chleby, naozaj čokoľvek ste mali chuť, tak všetko ste tu našli, či toasty. Super je to, že sa tu každý deň podávajú vynikajúce čerstvé šťavy, tak z ovocia ako aj zo zeleniny. Kto má rád vínko alebo teda prosečko, tak každé ráno si tu môžete vychutnať aj pohárik prosečka, nie len jeden, ale koľkokoľvek máte chuť, takže naozaj vôbec na raňajky nie je čo vytknúť. Teplý bufet, studený bufet, vyberie si tu naozaj každý, párky, klobásy, salámy, šunky, syry, všetko od vymyslu sveta, naozaj človek nevie, čo si má skôr naložiť, pretože ten výber je tak pestrý, že ja hovorím, že človeku by už len oči jedli. Naozaj, keď prídete, tak vidíte už len podľa toho ovocia a zeleniny, že všetko je krásne, čerstvé. Máte tu rôzne oleje, takže čokoľvek máte chuť, všetko tu každé ráno nájdete. Teraz sa už pozeráme do hotelovej kaviarničky, je to kaviareň Forma Viva, nachádza sa v historickej časti hotela a sedenie má vonku v historickom parku. My sme do tejto kaviarničky chodili každý deň, pretože tie dezerty, ktoré sú tu, sú naozaj vynikajúce. To človek nevie, ktorý si má vybrať, pretože už keď ich len zbadáte, tak poviete, že wow, a tá chuť naozaj excelentné. A musím povedať, že v 5-hviezdičkovom hoteli každý jeden tento dezert stojí od 3 do 5 eur, čo je teda podľa mňa úplne, že neuveriteľne nízka cena a naozaj sú veľmi chutné. Takisto každý deň sme si tu dali nejaký druh kávy, káva od 2 do 5 eur najdrahšia, takže tie ceny na 5-hviezdičkový hotel sú tu úplne, že až neuveriteľne nízke. A koláče sú excelentné, naozaj doslova do písmena. Vyskúšali sme ich, ako aj môžete teraz vidieť, naozaj neurekom a každúčky jeden bol vynikajúci a každý deň boli hlavne koláče čerstvé, čo veľmi oceňujem.
Takisto okrem dezertov si tu môžete objednať aj malé jedlo na zahryznutie, či už pre seba alebo pre svoje detičky. Super je to, že v každej reštaurácii, ako aj v bare, v hoteli majú aj detské menu, takže ak cestujete ako my s detičkami, nebudete tu určite hladní. Ak by vás teda natrafil na vás hlad, tak si tu môžete dať nejaký sendvič, šalát alebo teda napríklad aj cestoviny. V hoteli sa ďalej nachádza Palace Club, je to bar, v ktorom od 18. hodiny večernej do 1 hodiny nočnej každý deň pripravujú vynikajúce drinky, rôzne koktejly, či už alko, nealko. Naozaj myslím si, že každý milovník dobrého pitia si tu príde na svoje. Ceny sú tu opäť si myslím na 5-hviezdičkový hotel veľmi dobré, priateľné. Takisto ak máte radi aj pivko, tak aj pivo tu podávajú, víno. Každý si tu nájde to, na čo má práve chuť. Jedlá v tomto Palace Clube nepodávajú, je to teda vyslovene bar, v ktorom podávajú drinky. Ak vás však chytí hlad, tak jedlo si môžete objednať v reštaurácii Fleur de Sel. My sme do tejto reštaurácie Fleur de Sel chodili každý deň na večeru. Reštaurácia Fleur de Sel sa nachádza v novej časti hotela, na prvom poschodí, vlastne hneď pri recepcii, alebo teda na prízemí by som skôr povedala, je otvorená každý deň od 12. do 23. hodiny, čiže môžete si tu dať tak obed ako aj večeru. Najete sa tu po celý deň. Za mňa zase super vec, majú tu skvelé detské menu, detičky si tu každý deň bez problémov vybrali jedlo, na aké mali práve chuť. A čo oceňujem najviac, tento rok je tu úplne nový personál, ktorý je skvelý, úžasný, za mňa má 100 bodov, pretože ten, ktorý tu bol minulý rok, tak nehovorím, že bol zlý, ale neboli nejakým spôsobom, že taký priateľský oproti tomu, aký personál je tam tento rok. Naozaj, ak deti mali chuť napríklad na cestoviny a nechceli práve špagety, bez problémov im hneď samotní čašníci ponúkli, že si môžu dať penne alebo čokoľvek iné. Takisto, ak chceli rezeň, tak či chceli zemiakovú kašu alebo len zemiaky varené, či hranolky, čokoľvek, skrátka si tí deti povedali, všetko im pripravili. Teraz sa už pozeráme na špecialitu, ktorú sme si objednali hneď v prvý deň. Chceli sme vyskúšať, je to morský vlk v slanej kruste pre 2 osoby. Ryba bola naozaj vynikajúca a veľmi sa nám páčilo to, že čašnička nám ho naporciovala priamo pred nami. Okrem tejto rybky vlastne je súčasťou, takto je to, že morská ryba pre 2 osoby. Avšak 4 sme mali čo robiť, aby sme tú rybu zjedli, lebo naozaj je to celá ryba, ktorú vám podávajú s grillovanými zemiakmi, grillovanou zeleninou, ešte tam bolo aj vynikajúce risotto a ešte tam boli krevety. Bolo to naozaj výborné, skvele dochutené a páčilo sa nám teda to, ako nám to krásne čašnička aj naservírovala. Nie len táto čašnička, ale aj zvyšní čašníci, ktorí tam boli naozaj, stále to hovorím, opakujem sa, ale ten personál je 100-bodový. Aby som nezabudla, musím pozdraviť aj recepčnú, alebo teda dámu v červenom, je to dáma v červenom, Mária. Tu musím pozdraviť, pretože na ňu máme šťastie každý rok, tak ako minulý aj tento, pri ubytovaní nás ona ubytovávala a naozaj veľmi milá, ochotná. A práve už na tej recepcii sa začína ten prvý kontakt s hosťom, kde vidíme to, aký je ten personál ústretový, milý. Takže za nás naozaj začalo to teda na recepcii milou Máriou, ktorú pozdravujem. Pokračovalo to jednotlivými reštauráciami, barmi, až sme prišli na pláž, kde opäť boli veľmi milí chalani, ktorí sú tam, ktorí vám prestrú ležadla, takisto chalani, ktorí pracujú na bazéne, keď prídete
nachystajú vám uteraky na ležadla. To sú také možno drobnosti, ale my práve toto oceňujeme a naozaj práve toto k 5-hviezdičkovému štandardu aspoň za nás teda patrí a je neodmysliteľnou súčasťou. Čo sa však týka ešte jedla, aby som sa späť vrátila do reštaurácie Fleur de Sel, tak polievky boli vynikajúce, z detského menu detičky mali vývar, ten bol výborný s rezancami, rajčinová polievka, alebo teda paradajková, tá bola tiež vynikajúca, bola cítiť, že je z čerstvých paradajov, žiadna pretlaková alebo niečo podobné. Takisto v normálnom menu bol vývar, konzome, ten bol výborný, takisto je tam aj studená polievka, tu môžem odporučiť, je výborná, je to studená ananásová polievka so zázvorom. Mojej dcerke napríklad veľmi pripomínala chuťou mojito, bola naozaj veľmi dobrá, veľmi dobre vychutená. Ďalej z menu sme vyskúšali hamburger, je to wagyu burger, bol vynikajúci, dobre dochutený, mäsko bolo šťavnaté, manžel si dal steak, ten bol takisto vynikajúci. Ďalej v menu majú chobotnicu, no tá bola famózna doslova, risotá, ktoré sú tam, či už je to vegánske alebo s mäskom, obe boli vynikajúce, dezerty, tie boli takisto top. Z detského menu sme si niekoľkokrát dali dezert, ktorý sa volá lávový koláč, ten bol vynikajúci, ten čokoládový, no to je moja topka, takže ja som si tento koláč tu musela dať niekoľkokrát. A čo sa týka ešte jedla, tak vlastne buď si môžete večere takto objednávať, ako sme si my objednávali tentokrát z à la carte, alebo si môžete zaplatiť polpenziu, to znamená, že budete mať servírované večere, trojchodové menu. Buď si dáte polievku alebo predjedlo, ďalej nasleduje hlavné jedlo a dezert. Cena za polpenziu je 70 eur na dospelého a 35 na dieťa, myslím si v 5-hviezdičkovom hoteli bežná cena. Čo sa týka cien nápojov, tak pivo tu stálo, myslím, 7 eur, takže mojito nejakých 9. Čo sa 5-hviezdičkových hotelov týka, tak tá cena naozaj nebola ničím výnimočná, žiadna navýšená ani nič podobné. Účtujú si však pri každej konzumácii 5% service charge. Je to vlastne poplatok, ktorý už si dnes účtuje takmer každý 5-hviezdičkový hotel, takže zase nič neobvyklé, ale treba na to upozorniť, aby ste zase nepovedali, že stále len tie pozitíva, takže aj na toto upozorňujem. Potom ešte treba povedať, že okrem týchto reštaurácií, ktoré už som spomenula a barov, tak sa tu nachádza aj pool bar. Je to vlastne bar, ktorý sa nachádza dole pri bazénoch v spáčku. Opäť si tu môžete okrem drinkov, nápojov, alko, nealko objednať aj jedlo. Sú to zase len také drobnosti malé na zahryznutie, rôzne sendviče a opäť nechýba ani detské menu, čo ja ako matka oceňujem najviac. Čo ma zase mrzelo ma to minulý rok a mrzí ma to aj tento rok, zase sme sa nedostali do michelinskej reštaurácie, pretože je tu reštaurácia Sofia, ktorá je ocenená 1 michelinskou hviezdičkou a do tejto reštaurácie už druhý rok sme sa chystali a zase sme sa nedostali, takže verím, že keď sa sem o rok vrátime, tak do tretice sa nám to už podarí a že sa konečne do tejto michelinskej reštaurácie dostaneme a že si budeme môcť vychutnať to vynikajúce jedlo, o ktorom sme teda už množstvo pozitívnych informácií nielen počuli, ale aj čítali. Takže toľko môj posledný pozdrav z Portorožu v tomto roku. Ak dáte like, budem veľmi rada a odber poteší samozrejme zo všetkého najviac. Prajem vám pekný zvyšok leta, majte sa krásne.